Tak som sa po roku vlastnenia tohto veterána Tesla Model S 2014 najazdené potom roku už teda cez 220 000. Rozhodol som sa teda ukázať vám, ako sa s takým autom žije, aké všetky prípadné problémy je treba riešiť. Spoiler, veľa ich nie je. A ako prvé si ukážeme jazdu nejakých necelých 300 km z Plzene sever do Brna. Budeme sledovať spotrebu, budeme sledovať, za aký čas tam prídem a koľko percent baterky mi ešte prípadne zostane. Počasie nie je úplne ideálne, je pod 20 stupňov, ale aj tak sa pokúsime tých necelých 300 km urobiť na jeden záťah normálnou diaľničnou rýchlosťou. Uvidíme, ako podmienky dovolia, aký bude provoz a podobne. Vonku je 15 stupňov, auto nabité na 98%, myslím, že by nám to mohlo stačiť. A ja si idem zadať nabíjanie, alebo dokonca nemusím nabíjanie, mám to, myslím, uložené v oblíbených Supercharger Brno, Czech Republic. V Olympii tam práve idem a stretnem sa tam s mojimi deťmi, ktoré beriem na prázdniny do Čech. Sedíme v Tesle Model S, rok výroby 2014. Najväčší strašiak všetkých elektromobilistov vraj. Prečo? Všade možne na fórach si čítam, ako tieto prvé kusy sú nespoľahlivé, nefungujú, ako budem mať iba problémy a všetci tie problémy evidentne všetci tí, čo ich vlastnia, ich majú. No, neviem. Na aute som najazdil 43 844 km, za chvíľku to bude teda 44 000, cez 44 000, keď budem v Brne za 11 mesiacov vlastnenia tohoto vozu. Takže nás prerušil hovor. Ja by som len chcel ďalej teda pokračovať v tom, čo som začal. Spomínal som, ako to auto sa všade popisuje ako to najporuchovejšie auto v histórii a podobne. Nemyslím si to. Vo svojich 41 rokoch som vlastnil x automobilov. Jazdím priemerne 50 000 km ročne, to je môj priemer. Mám teda dve autá, takže na tomto mám najazdených teraz za 11 mesiacov 44 000. Na druhom niečo, teda oveľa menej, ale predpokladám, že za ten mesiac sa tam ocitne nejakých ešte 46-47 000 kilometrov. Takže za jeden rok toto auto najazdilo takéto množstvo kilometrov, spálilo 9300 kWh elektrickej energie a spotreba priemerná je okolo 21 kWh. Tá spotreba je trošku vyššia, viem si predstaviť, že by som urobil menej, keby som kvôli práci nejazdil teraz hlavne v zime. V zime tá spotreba sa samozrejme zvyšuje a potom ten priemer je aký je. S autom teda nejaké zásadnejšie problémy neboli za ten rok. Keď som ho kupoval, tak tam boli nejaké problémy s podvozkom a vedel som, že do toho podvozku budem musieť investovať, malo najazdené vtedy nejakých 180 000. Takže som ten podvozok nechal vymeniť, mimochodom v skvelom servise na Slovensku, v Padíne, u Lukáša Koctúra, ktorý je absolútny expert na Teslu. Ani ma nenapadlo nikdy vlastne s touto Teslou ísť do oficiálneho Tesla servisu, nedá sa to porovnať s Lukášom a s jeho prístupom a hlavne s jeho cenami. Takže toto sa na tom aute vymenilo a stálo to 1000 eur. Menil sa vlastne komplet celý podvozok.
Ako som zistil trošku neskôr, keďže toto auto je pôvodne dovezené z Nórska, tak malo ten podvozok dosť taký už chytený hrdzov, no a to spôsobovalo nejaké problémy. Takže ramena a podobne proste boli menené. Hlavne vďaka tomu, že je tam pravdepodobnosť, že to auto parkovalo vonku a na trávniku a podobne. Teraz, ak sa dobre započúvate, tak neviem, ako to je počuť na zázname, tak tam budete určite počuť klepanie, ktoré vychádza z predného podvozku. Schválne to točím na takejto ceste, rozpadnutej. A to klepanie je tam kvôli tomu, že som menil tlmiče obidva. A to ale kvôli tomu, mimochodom za 5000 korún českých, a teda toľko stáli tie dva tlmiče. A menil som ich kvôli tomu, že pri jednej dopravnej situácii, kedy bol na ceste bola nejaká prekážka, ja som na ňu najel, tak mi praskla jedna struna na meniči prednom. Vedel som s tým ešte nejak dojsť domov a v Berovne tu nedaleko som si našiel automechanika, ktorý tiež má Teslu a ktorý mi hovoril teda, že má nejaké skúsenosti a že keď si zoženiem materiál, tak mi vlastne to vymení tú prácu, zaplatím iba tú prácu. Mimochodom, platil som veľmi málo, teraz neviem, či to bolo 3000 korún alebo koľko za výmenu tých dvoch tlmičov, lebo menil som už obidva. No, ale čo mi nepovedal, keďže ja sa do aut mimochodom teda absolútne minimálne vyznám. Úprimne, autá ma vlastne dosť nezaujímajú. Dneska mám pocit, že všetko sa strašne točí, alebo kopec ľudí sa točí okolo auta a pre auto je ako pomaly, má hodnotu zlata pre mnohých a obskakujú ich a hľadajú na nich všetko možné a nemožné, a či má takú funkciu alebo nemá, či má to alebo nemá. Mňa to v podstate nezaujíma. Čo ma zaujíma je, že či ma vie za lacno doviesť tam a naspäť a v nejakom teda základnom, možno aj viac ako základnom pohodlí. Je to pre mňa dôležité preto, lebo jazdím veľmi často na Slovensko trasu dlhú 650 km tam a naspäť. A proste na tej diaľnici predsa len už vo svojom veku sa cítim niekedy unavený, keď vystúpim, ako by som to povedal. No a preto som chcel auto, ktoré predsa len, keď si sadnem a idem po tej diaľnici, tak rozhodne sa cítim byť viac odpočinutý, ako keď som takto jazdil s predošlým autom, a to pritom bola Mazda 6 dieselová, celkom vo vysokej výbave a vlastne v plnke. No tak jednoducho nedá sa to porovnať. Ale vrátim sa naspäť k tomu, čo som hovoril. To klepanie teraz ste možno mohli postrhnúť, prestalo. A to kvôli tomu, že tento pán mechanik, keďže som to potreboval urobiť veľmi rýchlo a nemohol som s tým ísť do servisu, čakať na servis, či už z Tesly alebo na tom tlmiči sa nejak dotrepať na Slovensko, to nešlo, tak mi nevymenil, nevedel som, že to treba urobiť, dorazy. A z toho, podľa teda usúdenia iného automechanika, vyplýva to klepanie. Takže, a pritom to stojí pár korún českých tie dorazy a mrzí ma to, že sa to neurobilo. Teraz ich už mám samozrejme objednané a samozrejme už mesiace nevymenené, lebo sa nikdy nedostanem do toho servisu, do keľu. No, v každom prípade to sa vymení a to klepanie by malo prestať. Ako ste už určite správne pochopili, to auto je na pružinách. Je to z toho dôvodu, že som to chcel na pružinách, a to práve aj vďaka takýmto situáciám, keby sa mi pokazil vzduchový podvozok, tak tá cena opravy je niekde úplne inde, ako keď mi praskne jedna struna na tlmiči, alebo proste odíde tlmič, alebo treba meniť tlmiče. Určite ten vzduchový podvozok je oveľa pohodlnejší, ale ja som spokojný. Pre mňa toto auto je úplne o kategóriu vyššie podvozkovo ako tá Mazda 6, o ktorej som si vtedy myslel, že to je super auto a že čo to už ide na čo nejaké lepšie. No nedá, ale že nedá sa to porovnať vôbec jazdnými vlastnosťami, v tom, ako to drží v zákrutách, aké je vlastne pohodlné
No, sú to nezrovnateľné kategórie, tak by som povedal. Takže to je jedna z výhod teda toho auta, ten podvozok. A druhá vec je, že to si človek uvedomí až dlhšie, keď to auto šoféruje, že zrazu nie je ten hluk z toho motora, tie vibrácie, aj to prispieva k tomu, že ja sa cítim veľmi pohodlne a na tých dlhých cestách, na diaľniciach, ale aj mimo diaľnice. Čo by som sa chcel ešte k čomu teda vyjadriť? Jediný taký servisný zásah, teda vážnejší, okrem hneď po kúpe, teda výmenu podvozku, tak bol tento tlmič a potom staré známe kľúčky. Áno, to neskrývam vôbec, že táto závada tu existuje, pretože existuje. Jednoducho sú to prvé nejaké výrobné kusy, to auto má 11 rokov a tie kľúčky sa jednoducho ozývajú. Momentálne mi jedna kľúčka nejde, pravá zadná, a tiež sa mi stalo, že mi nešla kľúčka teda vodiča, čo je teda nič moc. No a v každom prípade tá oprava je veľmi rýchla a veľmi lacná. Väčšinou naozaj to stojí pár korún a dokonca si to viem už urobiť aj sám, ak je tam problém ten káblik, ktorý sa láme, tak stojí to 18 €. Ale toto boli teda tie dve skúsenosti, tá jedna kľúčka vzadu a vodičová. Inak som si ešte pri kúpe auta nevšimol, alebo respektíve myslel som si, že to súvisí s tým podvozkom a jednoducho predali mi auto s krivými diskami. Takže je to pri nejakej 70-ke cítiť, že to auto skáče. Snažil som sa to všelijako vyvažovať so všetkým možným. No jednoducho tie disky sú krivé, do niečoho niekto pucol proste tými prednými kolesami a proste sú z nich vajíčka. Tak tie musím určite niekedy vymeniť. Potom už na diaľnici sa to stráca, hej, to trasenie pri vyšších rýchlostiach, ale znepríjemňuje to zážitok z jazdy. Vidíte, znova sme na zlej ceste, znova počuť klepanie tých dorazov alebo tých tlmičov. Ináč, čo sa týka auta, koľkože to má teraz? 225 000 km najazdených. Toto auto stálo bez DPH 16 000 €, 400 000 korún českých. Brali sme to na firmu, takže šlo tam odpočítať DPHčko. A auto má nabíjanie doživotne zdarma na superchargeroch tesláckých. Čo to pre mňa znamená, je, že jazdím ja som si to minule počítal, pretože to auto má celkom presnú štatistiku, to vám tiež dám do videa, že koľko percent z tých nabitých kWh som nabíjal na akej nabíjačke. A je to tak smiešné číslo, že si ho v podstate nepamätám. Dám ho. Napíšem ho, určite to nejak vypočítame a napíšem ho sem. V každom prípade myslím, že to nabíjanie doma je nejakých 2,5 MW za ten rok, kde väčšinu toho nabíjania spravím zadarmo zo slnka alebo na nočný prúd. Mám tu D27D pre elektromobilostov, kde tá 1 kW vychádza na 3 koruny. Ja som si vlastne ani vôbec nekupoval wallbox nejaký, teda mám taký prenosný, ale inak to nabíjam zo zásuvky 220, absolútne to stačí. Nikdy som nemal problém s nejakým dojazdom, pretože to cez noc nabíje nejakých 30% baterky. Baterka je tu teda 85, je to zadokolka, pozor, to je ešte ďalšia vec. Je to fakt, ešte má ten LDU motor nešťastný, hej, ktorý sa akože zalieva vraj a tak. Ten bol už menený na tomto aute, teda, ale pred nejakými, keď som ho kupoval, tak mal nejakých 50 000 km. A zdá sa, že to vyriešili, proste funguje bez problémov. Musel som si zvykať na zadokolku, nikdy som zadokolku nemal, správa sa to inak, zvlášť keď má to auto taký krútiaci moment a taký záber, aký má, tak jednoducho je to cítiť, že sa s tým treba narábať inak.
Ja keby si už dneska kupujem takéto auto, jednak už sa dá zohnať lacnejšie ako za 400 000, kľudne za 300 000. Tie autá z Nórska sú v tomto super, tí Nórači dávajú tieto staré veterány za nezmyselne malé peniaze. Je tam trošku, sú tam také komplikácie nejaké s dovozom, ale dá sa to vyriešiť. Ja som to inak teda kupoval cez Jakuba Šurmana, ktorý sa tým živí aj, predpokladám, nie len dovozom aut Tesiel z Norska, nie len Tesiel. www.nordcars.cz je jeho e-mailová adresa. Určite ho doporučujem. Ja myslím, že on teda sám nevedel o týchto diskoch a vlastne mi nabízel aj náhradu, že mi dá nejaké iné a nejak som sa ja zase k tomu nedokopal. Na Jakuba nemôžem nič povedať. Bolo tu pár vecí na tom aute, o ktorých asi ani on nevedel, skôr ten majiteľ, ktorý to mal, možno vedel, nepovedal, ale bolo to maličkosti, no, nehrali by 3 repráky, teda, to si tiež som si nevšimol pri nákupe a to auto má nejakú minimálnu kozmetiku zvonka, ale nič strašné. No ale teraz ako k tej ekonomike. Keď si to celé takto spočítam, aj s tým nákupom, že vlastne, keď som si pozeral, že čo ja môžem vlastne za tých 400 000 korún českých bez DPH si dovoliť kúpiť. A ešte jedna vec, ozaj, toto treba poznamenať, že ja mám 4 deti, 2 z prvého manželstva, ktoré žijú na Slovensku, preto tam tak často jazdím, ale keď sme všetci spolu, tak jednoducho 5-miestne auto nestačí, matematicky. Takže tá možnosť, že vzadu sú 2 výklupné sedačky, kde tie vlastne 2 malé deti, vlastne oni sa bijú o tom, že kto tam bude sedieť. Všetky deti sa mi zatiaľ zmestia na ne, ale sú tak do takých 10-12 rokov tie sedačky, viacej nie. Ale je tá možnosť, tu existuje, že sa vyklopia, decká si tam sadnú a my sa odvezieme barzde vlastne, ako už sme boli aj naozaj na dlhších trasách. Toto je vlastne ešte zásadná vec, že je vlastne 7-miestne auto, hej, v úvodzovkách. Určite by som to nedoporučoval ako plnohodnotné 7-miestne auto, lebo stráca sa významná časť kufra, aj keď vpredu je obrovská diera, pretože tam nie je ten predný motor, tam je, ja neviem koľko to je litrov, je to obrovské. Dohromady to má vraj 1000 litrov, aj s tým spodným dnom. Takže strašne veľa batožiny vieme ešte dať, aj keď tam sedia deti. No ale keď sme tam len teda 4, tak to je úplne, no to je sen s tým cestovaním na dovolenku. Tam sa zmestí všetko, to je výborné úplne, to som ešte nikdy nemal auto s väčším kufrom, aj keď to nie je kombík, ja som mal rád kombíky. Predtým to som mal tú Mazdu, ale predtým som mal vlastne 3 hybridy, Toyotky, veľmi dobré, slušné autá, perfektné, hej, o tej jednej som si myslel, že je aj veľké, tá Audi Sportswagen, hybride, ale teda oproti tomu toto je nič. Tá Mazda som si myslel, že to je veľké auto, no ale nie. To sa nedá porovnať. Takže toto je ďalšia vec. No a keď som to teda finančne si takto prepočítaval, že čo by som vedel dostať, auto, ktoré má minimálne možnosť 7 miest, alebo 6 teda minimálne, je dostatočne veľké, aby sa tá rodina tam zmestila, zároveň pohodlné na dlhé cesty, a má najnižšie provozné náklady, pretože, čo vám poviem, rodina so 4 deťmi si žiada to, aby ste nevlastnili auto, do ktorého treba ročne vraziť 500 000. Tak som nič nenašiel, nič. V celom trhu našiel som toto. A ja teda som predtým elektromobil nikdy nevlastnil. Vždy sa mi to páčilo, ale bál som, ja som v živote v elektromobile nejazdil predtým, bál som sa toho, čo bude, hej, že ako s tým budem vedieť fungovať, bál som sa toho dojazdu, že preboha vedia jazdím také diaľky a ako to bude. No po tom roku jazdenia absolútne nemám najmenší pochyb o to, že toto je budúcnosť, proste nemám. Jednak preto, že to auto má oproti Mazde, ktorá napríklad stála okolo 150 000, prosím pekne, českých korún ročne v rámci servisov, lebo to už tamto auto furt nejaké DPR, filtre, brzdy, no veď to poznáte, možno tí, čo vlastníte diesle, tak spolu s tou naftou, ktorá proste nestojí malé peniaze, tak má proste pri tom istom nájazde vyšla na 150 až 160 000 korún českých ročne. Toto auto je v pluse. A
prečo. Jednoducho neprerobil som na ňom, ale iba som zarobil. A zarobil som na ňom tak, že vždycky, keď jazdím na Slovensko, tak si vyhodím spolujazdu, BlaBlaCar a každý z tých mojich zlatých spolucestujúcich mi nechá nejakých prepočte. Väčšinou je to z Prahy do Zvolena alebo z Prahy do Lučenca. To je okolo nejakých 20 eur, 22-3 podľa toho. No takže ja prídem plus minus s plus 65 eurami tam a s plus 65 eurami naspäť. Takže jedna jazda, jedna otočka na Slovensku ma stojí plus 135 eur, pretože inak nabíjam na superchargeroch po trase, mám dve zastávky, kde si dobijem to auto zadarmo. Áno, trvá to dlhšie, ale prosím pekne na tej 650 km trase, na tej D1 českej, neuveriteľnej, zadžubanej kamionmi a všetkým možným. Ja som tak rád, že si môžem dať na prvej zastávke si dávam, čo je zrovna Brno, si dávam nejakú kávu a vôbec odpočinok a za pár minút môžem ísť ďalej. Pár minút je to vtedy teda, keď musím upozorniť, keď idem cez Trenčín, lebo mením si tie trasy, lebo tiež ma nebaví jazdiť v kuse diaľnicu. Tak tam mi stačí z toho Brna do Trenčína dobíjať fakt 15 minút kúsok, aby som došiel do toho Trenčína a tam pri nejakom nákupnom stredisku, a je tam aj hneď Mekáč oproti, sú supercharger V4, 8 stojanov, kde teda si postojím nejakú pol, 3/4 aj hodinku. Dohromady to môže byť hodina, dajme tomu. Lebo ja tých 15 minút nikdy nestihnem, lebo kým ja sa v tej Olympii vymotám, tam kúpim si dačo na nejakú kávu a ešte tam zbehnem do Alberta. Jednoducho pol hodinu tam stávam bežne nakoniec. No a potom v Trenčíne tiež a tam si dám teda nejaké jedlo, nejaký obed, alebo potom v Bratislave buď pri Auparku, alebo teraz už vďaka Bohu pri Ikei, kde sú V4 a je tam konečne bojno, respektíve pri Avióne, tak tam si tiež idem dať obed. Čo na tej 650 km niekoľko hodinovej ceste, tieto dve zastávky mi prídu ako úplne normálne. Vôbec sa nevzdušujem tým, že aj keď som mal Mazdu, tak som stál veľmi podobne. Vychádza mi to, že jazdím o 15-20 minút dlhšie s týmto autom, lebo s tou Mazdou som proste mohol ísť rýchlejšie samozrejme, ale vôbec mi to nevadí, vyrazím o 15-20 minút skorej z domu. No, proste aj tak závisí, stačí jedna zápcha, je to úplne celé inak, je to o hodinu inak. A tým, že nie som niekde zamestnaný, mám vlastné podnikanie, tak ten čas si ja viem prispôsobiť. Nevadí mi to nejak, že musím dlhšie nabíjať. Zvlášť keď si spomeniem, že je to zadarmo, tak je to OK. Dobre, no my sa blížime pomalinky k Berounu. Vyzerá to hrozivo, lebo už mám len 90%. A prešiel som pri tom iba 25 km, spotreba je strašidelná, 217, respektíve 21,7. No ale počkajme si napríklad do Prahy, kde už bude tá cesta rozdelená, že polovica bude týmito krkahájmi a polovica po diaľnici. A ozvem sa teda odtiaľ a budeme tú spotrebu sledovať. No, jo, ešte možno k tomu by som povedal, že to auto má naozaj 11 rokov a pozrite sa na tú baterku. Najazdené 225 000 a ja vlastne neviem furt, lebo to je také ošemetné, že aké to má SOH, State of Health, ale keď prídeme do Brna, tak čo je tých 200, teraz idem trasou, ktorá má nejakých 283 či koľko kilometrov, pôjde normálnymi diaľničnými rýchlosťami, aj teraz mi ukazuje, táto predikcia je vlastne ináč super, celkom presne to ukazuje, bude mať 11%, čiže absolútna väčšina tej cesty je len čisto diaľnica, plus minus 130, viacej nejazdím, nemám to zapotřebí, že jo.
Niekedy idem dokonca aj 120 a nie preto, že by som potreboval súrne šetriť, lebo naozaj tých superchargerov po ceste je hodne. V Humpolci sa môžem zastaviť na 5 minút, keby mi to nevychádzalo, hej. A podobne, jamné. Ale proste príde mi taká tá rýchlosť vlastne dostačujúca, príjemnejšia v podstate a aj mám pocit splynulejšie aj na tej celej trase, keď som už naozaj jazdil rôzne, jazdil som 130 aj 100, aj viac, teda hej, mnohokrát, ale jazdil som aj tých 120 už, čo som dovtedy nikdy nerobil, alebo málo kedy, ale zistil som, že ten časový rozdiel na tej dlhej 650 km ceste je tak minimálny, že ho neviem ho započítať, vlastne neviem, či tam idem dlhšie 5 minút, lebo ako v tej strašne to závisí od tej dopravy. Jednoducho nevnímam tam časový rozdiel. Idem takisto príšerne dlho, ako keď mám 130 na tej diaľnici, hej, zaseknutých na tempomat. No tak toľko k tým baterkám, ktoré budú odchádzať za 5 rokov a za neviem koľko rokov a čo s nimi budeme robiť a ako už nebudú vedieť nič, ale aha. 11-ročná baterka, halo, v pohode. Auto ide, normálne, funguje. A keby aj prestala fungovať, však môže sa stať všetko, tak vlastne to, že to auto jazdí zadarmo, ale nie, že zadarmo ešte, v mojom prípade v pluse, lebo ja beriem blablakaristov kvôli tomu, hlavne teda, aby aj som vždy bral, aby som sa nenudil pri tej dlhej ceste, je to vždy super sa s niekým porozprávať, ale v tomto prípade to je aj takáto druhá pridaná hodnota, že to auto zarába v úvodzovkách na seba. Takže aj napriek oprave tlmičov to auto jednoducho je v pluse. Je to pre mňa, to je proste neuveriteľné, hej, že sa to, a dokonca aj keď do toho započítam pneumatiky, ktoré som, bože ináč, idem furt na zimných pneumatikách, priatelia, lebo no tak som blbý, no. Nemám čas ani si vymeniť pneumatiky. Neviem, čo už so mnou. Taký som starý a taký som blbý. No ale napriek tomu, že im na zimných pneumatikách, tak tá spotreba je veľmi slušná. Veľmi slušná. Minule som mal teda samozrejme letné a tá spotreba asi bola odačo lepšia. Čo ja viem, vlastne mi to je dosť jedno a aj tak budem pred zimou, už to urobím tak, že si kúpim nové pneumatiky. Z tohto sa stali celoročné, z týchto zimákov, nejakých ináč lacných, ja neviem čo to je, ale normálne drží. Len keď je takto mokro a trošku zaberiem, tak tie zadné koleská si vedia sa pošmyknúť a prehrabnúť, takže musím byť opatrnejší. Ale má to super stabilizačný, hneď sa chytí to auto, okamžite zareaguje nejaké SPčko, alebo čo ja viem už, aký to je asistent. Inak to auto nemá nič. Teda okrem premium connectivity, hej, ktoré má Spotify zadarmo a tak to auto nemá vôbec ani len tempomat blbý, adaptívny, nie je to ešte autopilota. Čo mi je trochu ľúto, musím uznať, lebo som sa viezol v Tesle s autopilotom a na vzduchu a je to zase o kategóriu vyššie, lebo presne na tých diaľniciach to robí to, že to ide. To je super. Toto je určite, no mimochodom budem kupovať ďalšiu Teslu, určite v budúcnosti, X-ko teda už, lebo deti vyrastú, že a toto si nechám ako asi okolo komína alebo tak, ale samozrejme staršie je z Norska, to isté, z Jakuba. A tiež vlastne vďaka týmto skúsenostiam sa nebudem báť ísť do toho, že si kúpim X. Takže tak ozvem sa z Prahy a potom možno ešte niekedy z cesty. Mimochodom vonku je 15, teraz už 16 skočilo stupňov. Na to, že je vlastne popršané a 16 stupňov a idem na zimákoch, tak sa mi zdá, že to celé nejako do seba pasuje a funguje. Toľko odo mňa zatiaľ, ozvem sa z Prahy. Tak, som späť na okruhu pražskom. Prešli sme 64 km, 65 za chvíľku, odkedy som vyrazil. Dojazd mi to ukazuje, že bude mať pre ne 12%. A spotreba je momentálne 192, teraz skočilo 193. 19,3, no tak Tesla to má takto. kWh. No, čo na to povedať?
na to, že to auto je takto obrovské, teplota sa zvýšila aj 20 stupňov, ale veľmi podobné hodnoty by to malo, aj keby mala 12-13 stupňov, hej, bola teplota. Na to, že to je takáto obrovská loď, tak sa mi to až ťažko verí, alebo neviem, skúste mi niekto napísať, že prečo to je, že takéto staré auto, veterán, proste teslácky, aj s tým Elonom, ktorý je, aký je, bože, na nebi, to je tiež, si tam musím nalepiť tú nálepku, no a to je úplne jedno, lebo to sa netýka vlastne jeho, nechcem do toho vôbec zabrdať. Prečo môže mať takúto spotrebu na diaľnici? Alebo dobre, toto nie je diaľnica, ale ja som mal vyššiu spotrebu vlastne v tých krkahájoch, lebo tam sa hodne išlo do kopcov. Prečo môže mať okolo 20 kWh spotrebu, keď, ja neviem, teraz kamarát veľa roku pozerá, že to mal 24, teraz išiel 130-kou. A mnohé nové autá, menšie od tohto, modernejšie, lebo ako tá elektromobilita za tých 11 rokov robila obrovský skok dopredu. Ale ako je možné, že ja na zimných pneumatikách s týmto veteránom mám lepšie spotreby ako absolútna väčšina dnešných moderných aut. A to ešte tá zadokolka vraj žerie viacej, lebo ten motor je nejaký najlepší, ten LDU, ten veľký motor nie je najšetrnejší, hej, a keď je štvorkolka, tak vzadu nie je, tento veľký motor je menší a ešte vpredu jeden ešte menší a ten menší sa zapája len vtedy, keď je treba, hej, takže ona jazdí vlastne s menšou spotrebou, tá štvorkolka, hej, ja mám oproti tejto zadokolke. Tak mi povedzte, že kto mi to, ja neviem, vlastne úprimne povedané, že ak by som si mal dneska kúpiť nové auto, tak jednak je to šialené drahé, mne vlastne to príde ako dosť nezmysel kupovať tie nové auta, no ale dobre, no tak niekto si potrpí, že má najnovšie nejaké asi super funkcie, ja neviem. Ale v každom prípade, ak by som si ho mal kupovať, tak by som hľadal auto, teda ktoré by som povedal, že OK, chcem toto auto, lebo nie len, že má lepšie zrýchlenie, mimochodom toto má 5 či 5,5 na stovku, na proste nejaká šialenosť úplná. Mimochodom pre mňa, hej, veď to, keď som sa toho prvýkrát sadol, tak som mal pocit, že som vo formuli. No a to je jedno vlastne, ako to zrýchlenie ja nevyužívam zase až tak často, ale boli situácie, kedy som ho využil a bolo to veľmi príjemné, že ho mám. V každom prípade niekedy schválne idem, hej, keď veziem niekoho, deti a oni to chcú vyskúšať, tak pridám a oni sú nadšení a deti vrieskajú a neviem čo. A robím to aj pravidelnejšie, nech tú baterku trošku prevetrám. No ale dobre, keby nejaké dnešné moderné auto malo podobné parametre, že teda je takto veľké, tak by som predpokladal, že za tých 11 rokov, keďže sa posunulo dopredu, tak sa neposunulo len tým, že už je normálne, že sú tam, ja neviem čo, obvetrávanie prdov, alebo ja neviem aké sedačky a masáže v nich a ja neviem čo tam všetko dávajú a hen také kamery a hen také autopiloty a neviem už aké veci, ale s tou spotrebou sa mnohé ani len nepriblížia tejto veľkej starej dáme, proste sa nepriblížia na tej diaľnici, pričom akože to by malo byť to diaľničné auto. Sú také autá a ja sám by som možno rád ich mal, ale nie je ich veľa, hej, tam ten Ioniq 6 zadokolka alebo tá 5, ktoré sú skvelé zase v tom, že jazdia teda fakt s malou spotrebou, menšou ako toto auto a majú ten dojazd tým pádom veľmi veľký, majú aj veľkú baterku, aspoň tie veľkobaterkáče a to je skvelé auto. Potom ešte nabijú za 15 minút, hej, že stačí mi jedna jazda, jedna zastávka na tej mojej 650 km trase, možno na 5-10 minút v Bratislave a idem ďalej. Hej, ale už to nie je zadarmo, hej, už je tam tá nejaká super rýchla nabíjačka, proste šialená, ktorá stojí neviem koľko za tú kWh, strašné peniaze. Ale to je jedno, ako, je to krásne mať také auto, ale tiež, no to už koľko stojí jednak. A jednak, teda je to furt menšie auto, je to vlastne dosť malé, oproti teda tomuto, ono nie je až tak malé, ale sedel som v tom, skúšal som si to a kufor napríklad, to sa nedá porovnať vôbec, hej, to je nebe a dudy. Takže toľko k tým Hyundaiom a ešte je také prapodivné, mi príde tým infotainmentom, nejak
Ani sa mi tak vlastne veľmi nepáči, aj keď mne je ten vzhľad vlastne asi dosť jedno. Ja by som kľudne jazdil aj asi v multiple a bolo by mi to jedno. Vlastne sa mi tá multipla celkom páči, do keľu, ja som divný. No nič, tým všetko 6 miestne, to by sa mi hodilo. No, keby bola elektrická multipla, tak si mala dobrú spotrebu, tak si ju kúpim. Čo vy na to? Fiat, halo, Stellantis, urob niečo. No nie, ináč ako absolútne si viem predstaviť, že strašne veľa youtuberov a novinárov by toto auto už vlastne akože znieslo pod čiernu zem oproti konkurencii, hej, samozrejme. Lebo oni jazdia v nich všetkých, oni to vedia, že aké to sú veľké už rozdiely, hej, medzi tými autami. Ale ja som jazdil, som si požičal potom, alebo išiel som. No a mne je to, asi je to tým, že ja nie som ten entuziast, nemám taký entuziazmus do tých aut, proste, hej, čo ja viem, no. Je to proste nejaký pracovný nástroj pre mňa a momentálne nástroj, kedy ja potrebujem proste sa vidieť s deťmi, hej, že som v tej situácii. Ináč keby som nemusel jazdiť do toho Slovenska, takto pravidelne za deťmi, tak ja to auto vôbec nemám. Stačil by mi nejaký malý dačo. No, možno, že mám, lebo je tak lacné, že vlastne si ho aj tak mám. Ale inak najradšej by som nemal ja žiadne auto, keby tu existovala taká super doprava, že si sadnem do nejakého super hyper rýchlo vlaku, kde si napichnem, sa napojím na Wi-Fi a urobím si robotu a medzi tým som za 3 hodiny rozvolené, hej, z Prahy, tak že na čo by mi bolo auto. A ešte za pár peňazí a nie za lístok drahší, jak je letenka do Paríža. Tak by to bolo skvelé, keby to takto mohlo fungovať. Skvelé, ale nie je to tak, takže musím mať auto. Keby som sa mal trmácať hromadnou dopravou mimochodom na to Slovensko za deťmi do toho Lučenca nešťastného na juhu, tam toho mestečka zanedbaného, tak ma to vyjde nejakých 50 eur a 12 hodín. A to ešte v tom prípade, že stihnem prípoj, tak je proste ako, šialené úplne šialené. Takže to v žiadnom prípade. A ešte v tých vlakoch takých, akých sú, hej, to už ani nebudem komentovať. Tak to proste neprichádza do úvahy vôbec. Takže musím mať auto, bohužiaľ. Ale toto auto je proste radosť mať. Asi by bol pohodlnejší, no sedel som v tej ID7, no jasné, že to je lepšie, akože takto, že cítim to, že to je žuá, tie sedačky masírovali to, no ale mal som takú istú, no horšiu som mal spotrebu na tom. Tak bola tam horšia spotreba, jak na tomto veteránovi, ja to neviem pochopiť. Že keď už sa niekde vyvíja technológia, tak by som očakával, že sadnem do takéhoto veľkého auta a že bude mať, že dlhodobú spotrebu 19 alebo 18 a tým pádom dlhší dojazd, hej, a bude mať už naozaj 800V architektúru, že o tom není debaty, hej, a podobne, čo má vlastne iba furt ako zlomok aut, hej, ale nie, a bude stať samozrejme už oveľa menej, ako stálo kedysi pred tým 11 rokmi, však to auto stálo 100 000 či koľko eur. No proste nevidím dôvod. Však dajte mi nejaký dôvod, že prečo by som mal mať nové auto. Záruka, dobre, no tak to je nejaký risk, ktorý som teda podstúpil, ale ono, keď som si fakt vypočítal, že to auto mám naspäť za 2-3 roky jazdenia, sa mi vráti reálne tá cena, ktoré som to investoval na tých 400 000 českých korún, tak 3 roky nie celé. Lebo naozaj šetrím ročne cez 150 000 českých korún, to je proste, ja neviem, koľko, 7,5 tisíca eur, však ako, ktoré auto, ako, takže keby sa tam pokazila tá batéria, napríklad, toho sa všetci bojíme, že jo, tá baterka teraz odíde, no tak čo robila Tesla? Tesla robila to, že prišla a vybrala celú tú baterku a dala tam akože novú, no, ale ona nebola nová ani, ona bola dokonca repasovaná nejak. Takže ste dostali starú, ale opravenú. A stálo to hrozné peniaze, ak to už bolo mimo záruky, inak to má 8 rokov, to malo záruku, už som teraz mimo z tej záruky. Takže keby sa mi teraz stalo, tak katastrofa, hej, lebo musím si zaplatiť, som niekde našiel 10 000 eur, či koľko, 12, za výmenu celého akumulátoru. No lenže, ako som hovoril, ja som na Teslu a ich servisnú sieť absolútne nepozerám a to je pre mňa ako no-go zóna.
Ale sa pozerám na Lukáša Koctúra s nádejou v očiach vždycky, ktorý Milan Bahna, skvelý človek inak, mal robiť ten elektromobil TV, to je výborný chlap, to je taký entuziastik do aut, ktorý tie autá fakt ako má rád a tak sa s nimi hrá, je to niečo ako, to je taký slovenský vaculík, hej, by som povedal. Tak on mal rozhovor s Lukášom Koctúrom z tohoto servisu. No a Lukáš práve v tom jeho rozhovore spomínal, že koľko tak zhruba stojí taká oprava tohoto veľkého akumulátoru. No a podľa toho, ako veľmi si ho dodžubeme, tak podľa toho teda tá oprava stojí, ale tým, že on nemení celý, ale samozrejme vymení len jeden modul, alebo spraví BMS, alebo mini poistku podľa toho, čo s tou baterkou je, tak tie opravy sú, priemerné opravy u ňoho vychádzajú vraj na týchto S-kách od 1500 do 3000 eur, plus minus, Alpinus aj s robotou, so všetkým, s výmenou toho modulu. Takže áno, toto by som musel absolvovať, hej. Proste dal by som test do Badína a tam v tom Badíne by mi Lukáš za maximálne 3000 eur, čo ja viem, no keby aj viac, by mi proste tú baterku opravil a jazdím veselo ďalej, hej. To je celé, no tak nie úplne často sa na aute spaľovacom stane, že musíte takto veľkú opravu hradiť, ale ani sa aj to stalo. Stalo som to dvakrát na Mazde. A že mi menili nejakú hlavu a brúsili a medzi tým nejaké tesnenia dávali, lebo to proste tak, čo tam bolo a olej vo vode, či no voda v oleji, či ja už neviem kýho. A platil som tiež 2000 eur, alebo viac to bolo ešte s prácou, myslím. A druhýkrát mi zase odišla spojka a tam som platil tiež 1000 eur skoro, hej, aj z robotov, aj so všetkým, no proste, nie prevodovka, nie spojka. A spojka, že už je načatá, že či ja tu nechcem rovno za 20 000 korún českých, no nechcem, to už predám. Aj som to predal, no ale povedal som, že tú spojku bude treba meniť inak. Takže to som nikoho som neoklamal. No ale jednoducho boli aj tam také závady, hej, v týchto cenách pri tej Mazde. Aj pri iných autách, čo som mal, tak som mal hockedy aj väčšiu závadu, no ale hlavne, tuto sú ešte stále pôvodné brzdy, 225 000 a Lukáš mi to pozeral v servise, všetko v poriadku, môžete jazdiť, hej. Ja tu nemusím meniť nič, veď tu, čo som si, vymenil mi brzdovú kvapalinu, lebo to hovoríš, to by bolo dobré, že aj keď s tým autom sa nebrzdí moc, lebo to sa používa, ja som to ešte nepotreboval použiť za celú túto jazdu, prešiel som 88 km, som v podstate ani raz nejak nemusel dupnúť na brzdu. Lebo si to brzdí, šoferujem jedným pedálom, plynom a tou rekuperáciou to auto dokáže nádherne si spomaľovať, vlastne dosť intenzívne brzdiť, takže tie brzdy sa používajú tak minimálne, že ja nemusím ešte ani len tie brzdy a kotúče a platničky meniť na tom aute, takže tých servisných úkonov, ktoré ja tu potrebujem urobiť, je také minimálne, že jednoducho nie sú, tak oproti tým autám, ktoré som mal predtým spaľovací. Takže v tomto, aj keby tá baterka teda akože odišla, tak sa furt za tú dobu, čo som ušetril všetko na tých servisoch, tak sa mi to zaplatí, jednoducho zaplatí, hej, tá oprava tej baterky a oplatí sa mi to. No ja neviem, čo sa ešte môže stať. Toto, že ja tu mám ináč ešte tento displej, to je treba povedať, MCU1 takzvaný, to je ten úplne prvý. Toto je, vidíte, chyba, teraz mi doplo, že je takýto pásik cezeň, ktorý tam nemá byť a ono sa tam rozteká nejaké lepidlo, ktoré drží to displej o to sklo. Tak inak ono sa to dá buď celkom nie za veľa peňazí opraviť, alebo ak mi to bude niekedy fakt vadiť, alebo sa to dá aj vymeniť a všetci to doporučujú, aj Lukáš inak to doporučuje to vymeniť, lebo MCU2 jednoducho je oveľa rýchlejší a plynulejší systém. Tuto je to tak, že aha, ťuknem, no a teda sa to tak objaví ako s oneskorením, aha, ťuknem, až teraz je tu Spotify, alebo čo je úplne najhoršie, hej, že tá mapa reaguje hrozne pomaly. Ježiš, to je strašné, no to, s tým je hrozný život, hej, teraz irónia proste. Není, no, čo ja viem, či to je také hrozné,
asi to už niekomu vadí dneska, keď tu není už také plynulé, ale ináč, pozrite, čo ja viem, toto ani nepoužívam vôbec, počas jazdy už vôbec nie. Všetko tu si mám naprogramované na volante, klímu, proste mám tu, na tomto tlačítku, tu mám hlasitosť a inak klimatizáciu mám zapnutú v kuse furt, či je zima, či je leto, to vôbec nevypínam. Mám to zapnuté na automatiku a od 21 po 23 to je proste, vždy sa pohybuje medzi týmito číslami. Takže vôbec nejaké šetrenie na klimatizácie, či v zime, či v lete, neexistuje. Je proste pre mňa, ako ja zase nebudem ako pohodlie obetovávať tomu, že sa budem triasť od zimy za volantom alebo čo ja viem, v lete sa piecť, hej, aby som došiel pár kilometrov. Skúsil som to a predo mnou je Tesla YDK Elon Sachs, už tam má nálepku, aby sme všetci vedeli, že teda on si nemyslí to, čo si myslí Elon. Ani ja si to nemyslím to, čo si myslí Elon, ale túto nálepku som si teda ešte nenálepil. No dobre. Chcem povedať teda, sa vrátiť ešte k tomu provozu toho auta. Takže tá klimatizácia je zapnutá v kuse. Čo som si tam ešte vymenil, som si filter, konečne vzduchový do kabíny za 200 korún. Som si ho kúpil akurát včera. Je tu lepší vzduch zrazu. Nevedel som, že je už taký zanesený. No, tak ešte keď sa vrátim teda k tomu, že provozne koľko toto auto stojí a čo vám ponúka, myslím priestorovo, pohodlím, tým že jazdíte zadarmo, tak ja neviem, furt hľadám, veľmi ťažko pátram v logických skrutkách mozgových, že prečo by som mal dať 1 200 000, 1 300 000 000, keď už hej, pri najmenšom za nové auto. Ja neviem, no poradte mi, že budem akože taký viacej cool a viacej in, alebo budem, čo budem. Ja neviem, fakt neviem. Ináč mi je mimochodom úplne dosť jedno, čo aj vy si vlastne hovoríte o tom, čo mám a nemám a čo vlastne hocikto si myslí o mne, už ma život naučil, že mi je to úplne, ale úplne jedno, že proste jednoducho, keď budem mať raz elektrickú multiplu a všetci sa mi budú smiať, že mám multiplu, tak mi to bude úplne, ale že úplne jedno. Keď som dospel do tohto štádia života môjho, tak to bol nádherný pocit, mne taký kameň spadol zo srdca, že vlastne, že vám je konečne, že ja mám úplne jedno, čo si o vás ľudia myslia. To je úžasné, toto strašne doporučujem každému, že teraz napríklad, že sú ľudia, čo chcú vyzerať hrozne, že sú úspešní a bohatí. Takže si zoberú velikánsku hypotéku a k tomu ešte úver na ojazdenú, ja neviem čo, Q alebo BMW 5, hej, 4 liter a s tým potom jazdia a sa potom majú nejaké tie fejkové Apple Watchky alebo kľudne aj nefejkové, lebo však úvery existujú v datakte. A chodia, sa ukazujú a potom musia robiť 20 hodín denne, aby to nejak utiahli a niekedy aj neutiahnu. Ja sa pýtam, že pre Boha na čo, že ja neviem. A v každom prípade ja som rád, že som mal tých 400 000 korún na toto auto v hotovosti, to som ešte si vlastne asi takto nikdy nekúpil auto. A akože drahé v úvozovkách. Lebo mi to príde ako hrozné vyhodenie peňazí, ale tie peniaze sa zrovna vyskytli, mali sme nejakú možnosť, predali sme pozemok kus, hej, a povedali sme si, že treba investovať už do toho nového vozu, ale chceli sme investovať teda tak, že by ten voz už potom provozne veľa nestal. No a myslím, že sa to podarilo. Myslím, že sa to podarilo a vlastne, keď sa ma mnohí pýtajú, že teda aké auto si kúpiť, no tak ja jednak tým, že sa do aut nevyznám, tak až tak strašne radiť nemôžem, ale viete, keď už si kupujete raz elektromobil, tak sa potom dostanete do strašného víru tých otrasných, však aj toto je otrasné YouTubeové video, ale všetky ostatné sú tiež vlastne otrasné, aj keď sú tam skvelí, je Milan Bahna, bože, Vaculík, absolútny génius, a je to skvelé, no len je to otrasné tým, že to furt sa do toho zamotáte jednoducho a pozeráte a zľava, správa premýšľate a hľadáte argumenty a všetko, no tak už sa do toho chtiac, nechtiac, už vás to vtiahne a už vlastne o tých autách viem aj viac, ako by som chcel
A proste takže sa ma ľudia pýtajú, no zákonite, hej, že a čo teraz, aké, ako. Tak ja vlastne im s tvrným srdcom neviem povedať, že aké auto, ale vlastne ja proti týmto starým SK ja nemôžem povedať pol slova, no. Čo vám povedať? Môže sa to pokaziť? Môže, jasné, že sa môže, no tak ale keď máte auto namiesto nového, ktoré stojí 1,5 milióna, hej, nejaká ID7 alebo čo, ktoré je určite lepšie auto, však bez debaty, ale máte auto za 300 000, 400, no tak keď sa aj pokazí, no tak sa opraví, hej, no. Tak ja neviem, proste, čo ja viem. No to príde akože super vec mať takéto auto a zvlášť keď teda dospejete do toho bodu, že vám je jedno, čo si ostatní o vás hovoria a myslia, však ja som s tým prišiel do malej dediny. To bolo, že aký som ja milionár a čo, ako ja, viete si predstaviť v malej dedine, že čo to proste vesnice. No. Ale mi to bolo úprimne jedno. Bolo mi to jedno, nech sa rozprávajú, nech si myslia, čo chcú a teraz už za mnou už prišiel druhý človek z vesnice, že teda, že on by si rád také kúpil tiež a tam vidí, že má tam soláry na streche a vlastne, že aha, to dáva zmysel, lebo vidí, že mi to funguje, hej, takže ja poviem, tak si kúp, no, si kúp toto, alebo kúp si tú trojku, alebo nejaké staršiu, hej, tie sú tiež za super peniaze, majú ešte menšiu spotrebu. Keď nejazdíš také diaľnice, tak tá trojka, vlastne aj keď jazdíš diaľnice, ale pre mňa je napríklad už menšia, malá, ja mám 191 cm, takže toto je ako, je to lepšie a ona má lepšiu spotrebu, ale tak to už je asi jedno, či máte na tej, no teraz mám 18,6, aha, no, tak nešiel som 130, lebo tie zápchy tu, aha, teraz stojím. Ale som na zimákoch, je proste akože po daždi tá cesta. No tak tá Tesla trojka by mala možno 15, 16. Ja, tak mala by lepšiu, ale čo ja viem, či to už je taký benefit. Zase má menšiu baterku, tak aj tak stojíte rovnako podobne ako s týmto na tých nabíjačkách. No, hlavne, podľa mňa je dôležité hlavne, že ten človek premýšľa o elektromobilite. Mne to dáva absolútny zmysel. Nabíjam zadarmo alebo za absolútne minimálnu sumu. A aj keby som mimochodom si teda mal platiť tie Tesla Supercharger, tak ja neviem, jak to Tesla robí, prečo Tesla to môže mať za také peniaze, aké má, lebo tam nabíjate za aj 8 korún alebo koľko, hej, že po ceste, tak aj tak sa mi to neuveriteľne vyplatí oproti tomu dízlu alebo benzínu, ktorý bol predtým. A aj takto tí blablakáristi, keď ich teda beriem, tak vlastne mi preplatia, hej, že donesiem teda nie 65, ale 35 eur, alebo koľko by mi to vychádzalo, tak ne. No tak to je, no, proste nebojte sa elektromobilov, nebojte sa toho, že raz za rok v Chorvátsku budete musieť dvakrát zastaviť, bože, na pár minút. Ja neviem už, naozaj, prosím vás, akýkoľvek argument, že to nerobí zvuk, no veď vďaka Bohu, hej, že to nemá brm brm, alebo ja neviem už, aké sú tie argumenty, ja si už niekedy čítam také nezmysly, že po tom, čo rok jazdím na tom aute a prešiel som tých 44 000 km, že si hovorím, že to snáď ani nie je možné, že niekto príde s takými už chobotinami, hej, no napríklad toto pozrite, aha, Q5 4,0 TDI, no drblo by ma, hej, akože v tom jazdiť. A inak nie, že by som na to ako a priori nemal peniaze, veď ako mal, ale mám pocit, že existujú oveľa lepšie investície, ako si kúpiť toto a potom do toho mesačne a v servisoch a ako hádzať toľko peniazy, len prečo? No čo ja viem prečo, asi aby som mal lepší imidž, alebo možno, že je to auto lepšie, určite je lepšie, vnúka je Audi, ale mne je to tak jedno proste. Mám pocit, že sú lepšie možnosti, kde treba investovať peniaze. Ako vôbec nemám nič proti tomu, ani tá ekológia to nezachráni, hej, že teraz on nebude mať tých 4,0 TDI, ale bude mať elektromobil. O to až tak nejde. A nemám nič proti tomu, keď ten človek si to kúpi a je mu to úplne jedno, že mu mesačne odíde z kapsy a neviem koľko tisíc korún českých alebo koľko stoviek eur len na provoz toho auta. A keď na to má, nech to má, absolútne mu nezávidím, naopak prajem mu to. Čo mi vadí, sú tí ľudia,
ktorí na to nemajú, ale tvária sa, že majú a hrajú sa na to, že musia mať ten 4. Prečo oni nemajú takéto auto? Alebo by boli, asi vyzerali horšie, alebo neviem. Proste neviem pochopiť túto logiku. Nikto mi ešte nedokázal to vysvetliť. Hej, ten fenomén toho, že tvárim sa, že mám Q5 4.0 TDI, pritom ako v bazoši to zoženete za pomaly 10 000, alebo 12, alebo koľko, za smiešné peniaze, vlastne jak toto, alebo za toľko, čo toto. Ale potom proste musíte mať na to ešte úver a pomaly hypotéku a každý mesiac proste do toho vrážať obrovské peniaze, len aby ste mali imič. Hej, že to je niečo, čo ja neviem pochopiť. Toto je niečo, čo mi neskutočne, že ma to vadilo, ale tak sa nad tým pozastavujem, že o čo ide. Jo, že som sa zase bilial. Teraz neberiem žiadnych blablakaristov. To je prvýkrát za 100 rokov, že sa mi nikto tak vyhodil som to včera, hej, že idem do Brna na otočku. Ale už som si viackrát všimol, že z Prahy do Brna nejak proste prestali ľudia si brať BlaBlaCar. Alebo možno, že je tam taká konkurencia, že neviem. V každom prípade idem sám, preto môžem ale natočiť toto video, lebo keby vzadu sedeli nejakí BlaBlaCaristi, tak asi by sa veľmi divili, že čo to majú za šoféra. Neviem. No dobre, ja som prešiel 100 km za 18,4 kWh a to hlavne kvôli tomu, že tu stojíme v týchto fantastických zápchách na D1, inak by som mal určite 20. No ale v každom prípade aj tak by som došiel, teraz mi ukazuje, že dojdem so 16%. Ja si myslím, že nedojdem so 16%, že hádam, tieto zápchy nebudú tu do večne. Takže dojdem možno s 10, si myslím, hej, percentami do Brna, ale to sa necháme prekvapiť. Ozvem sa teda z Brna, kde dám auto pri tých zhruba, myslím si, 10% nabíjať a odstupneme si čas a odstupneme si to, čo sa dá stihnúť za tie minúty, ktoré to auto sa bude nabíjať. Stopneme si to do nejakých 70-80% a potom, ak budem mať čas tam nabíjať dlhšie, tak by som to chcel skúsiť niekedy, lebo som to ešte nikdy nenabil do 100% na superchargery, lebo tá rýchlosť už rapidne klesá, lenže mne klesá tá rýchlosť rapidne už po 20-30%, jak je to autičko, už babička. No takže asi je to jedno, skúsim to možno. Už dám si veľký a dlhý obed s 5 chodmi. Vidíme sa. Tak sme na 160. kilometri z našej, koľko? 200, koľko tu budem mať dohromady, koľko budem cestovať? 123 plus 100, 184 km, 284 km. Takže už som za polovicou a stále mám 50% baterky. Ukazuje mi dojazd pri 18%, takže to je len taký malý report a keď už som znovu zapol mobil, mimochodom idem 130, teda teraz nie, lebo samozrejme predbieha autobus, kamióny alebo kamióny, ale normálne idem 130, takže žiadne extra šetrenie. Ale spomenul som si na pár vecí, ktoré som možno ešte nespomenul, čo sa týka života s elektromobilom. Asi obecne, ja budem teda konkrétne hovoriť o tomto veteráne. A to je vlastne to, čo si mnohí myslia, že bude presne naopak. Dobre, mám tu výhodu, že bývam v dome, takže nemám auto zaparkované pred panelákom, čo mi umožňuje jednu jedinú vec, že ja vlastne, keď prídem domov, tak si to tam dám do toho wallboxíku malého prenosného, ktorý tam mám nainštalovaný, teda akože napevno pri tom rozvádzači a zapichnem tam tú šňúrku, ráno sa zobudím a auto má o 30% viac. Prečo teda iba o 30%? Je to preto, že my máme celý dom jednofázový, lebo ten dom nepotrebuje viac, je to pasívny dom, to je jedno. Jednoducho mám tam iba jednu fázu, platím hrozne málo za tú prípojku. A v každom prípade, aj keby som prišiel s nulou, čo sa mi teda ešte nestalo,
tak viem, že ráno za tých 8 hodín mi to pomalinky stihne dobiť tých 30% baterky. Aj keby som potreboval hneď ráno odísť, tak viem, že dojdem na najbližší supercharger, ktorý mám, či už je to smer Praha alebo smer Plzeň, aj tam sú. A bez problémov s tými percentami dojdem a doťuknem sa tam toľko veľmi rýchlo, koľko budem potrebovať. Takže ja momentálne jednoducho šetrím čas tým, že ja nikde nechodím tankovať, lebo ja bývam na dedine. A tam, keď som chcel ísť natankovať, však máme ešte druhé také malé auto na benzín, také okolo komína, ale skoro ho nepoužívam. Nepoužívam, keď naozaj, že aj ja potrebujem auto, aj žena, tak vtedy, no, že ho naštartujeme raz za čas. Ale s tým autom, keď chcem natankovať, tak musím 10 minút ísť do takej dediny jednej inej, kde tá pumpa je. A v tej dedine tam potom musí natankovať, potom to ísť zaplatiť a samozrejme sa aj porozprávať, že čo jak sa má, lebo tam ma poznajú a to je jedno, aj keby som sa nerozprával, vrátim sa naspäť do auta a 10 minút domov. To je pre mňa minimálne pol hodina alebo 25 minút nech času, ktorý ja zrazu šetrím. To sa nezdá veľa, ale ja nepotrebujem ísť každý mesiac 3-krát, lebo keď som mal tu nafťáka, tak to bolo aj 3-krát, lebo som veľa jazdil. Strácať pol hodinu cestou na pumpu, kde ešte zaplatím strašné peniaze, hej, za tú naftu. A ešte samozrejme, alebo keď už som tam, no tak viete, ako to je. A máte kartičku našu, hej? Lebo keď máte, tak tu máte super najvýhodnejšiu možnosť, ako si kúpiť hotdog s kolou, alebo furt dačo, hej? Môňu do auta a čo kvapalina, odstekovače máte? Ja. Takže toto je niečo, čoho som sa zbavil. Vôbec nechodím na benzínky a keď musím ísť raz za 100 rokov s hentým malým Nissanom natankovať benzín a plus zobrať ešte do kanistru, do kosačiek, tak mám z toho už, no nechce sa mi proste, je to, ja vlastne, mnohí sa boja, že oni budú strácať čas, lebo ten elektromobil, ale reálne, normálni ľudia prosím, ktorí jazdia nie takto nenormálne ako ja, že jazdia v kuse tie dlhé diaľničné cesty, ale koľkokrát vy vlastne ročne idete trasu dlhšiu ako je tých 300-400 km, koľkokrát do roku. Bežný nájazd, to sa líši krajina od krajiny a myslím v Čechách to je okolo 20-30 km denne je priemerný nájazd priemerného Čecha, predpokladám, že aj Slováka podobne. Keby bolo aj 40, OK, zaokrúhlim na 50, hej. Keby to bolo 50 a to auto by naozaj dojelo jen tých proste blbých 300 km, čo teda ako aj toto dojde 400, hej, keď nie som v kuse na diaľnici, aj viac. No ale dobre, 300 dajme tomu, hej, tak aby tam zostal nejaký buffer v baterke, tak je to raz za 6 dní, čo vy to auto musíte reálne pripojiť. Vôbec len pripojiť na tú noc. Ako robím to samozrejme každú noc, lebo proste nech si docucne do tých 80% plus minus, niekedy to nechám aj na 50, aj na 40, aj na 30, obmeňujem to, hej, ale vlastne nestrácam absolútne žiaden čas, lebo ono to dobíja, keď spím, no, tak toto som si naplno uvedomil, až keď som naozaj, vlastne tá jediná strata času je tá, o ktorej som už hovoril, že bohužiaľ dlhšie dobíja to auto. Lebo sú, áno, dneska autá, ktoré mu nepotrebovali 2,5 hodinové zastávky, ale stačila by im 1-10 minútová, alebo aj 5 minútová. A dokonca sú autá, čo by zvládli tých 650 km, keď bude fúkať do zadku, tak by zvládli ako na jeden záťah. Vraj. No, neviem, ale no, asi aj nie. Stále si treba nastaviť ešte na takéto dlhé trase, aspoň jedenkrát. No ale jednoducho, chcem tým povedať to, že to je jediný čas, ktorý akože stratím. Ale ešte raz, keď sa vrátim k tomu, keď som jazdil spaľovákmi tú istú cestu v mojich 40 rokoch, keď som mal 20 inak, tak som jazdil aj na jeden kus, ale teraz mi aj čúrať treba. Aj si rád oddychnem, aj si kávu dám. Naozaj nemám absolútne problém s tým, že tam tú hodinu využijem a je to potom som odpočatý. Zastavím proste Brno-Bratislava, hej? Alebo Brno-Trenčín. Do je zastávky po pol hoďke, káva, obed, do Vidopol. A
prídem do Lučenca zase s nejakými podobnými percentami. Teraz mi ukazuje 18, aha, idem 135 teraz, 134. A stále spotreba teraz už vyskočila vysoko a to je 20 kW. Lebo idem takéto šupy. V každom prípade verím, že by som mal teraz 19, kebyže si držím 120. Nie, že verím, viem to, lebo je to tak. No a ešte samozrejme, cestujeme v 19 stupňoch v lete, viac menej, aj keď neviem, či sa to dá nazvať letom. Tento júl nádherný tu v Čechách, aj na Slovensku. Ale vlastne v ideálnych podmienkach v tom dobu. No ale ako je to v zime, pýtate sa. No a ja vám odpoviem horšie. To je tak celé, čo by som vám na to vedel povedať, je tam nižší dojazd. Je to cítiť aj na dĺžke nabíjania. Takže zima je jednoducho, ale týka sa to hlavne 2-3 mesiacov tých najzimnejších. Ako náhle sa už teploty pohybujú jemne nad nulou, už je to oveľa lepšie. A dokonca ani tie mínus, veď ja som cestoval v minus 15, nie sú tak tragické. A to Československo je mimoriadne slabo pokryté ešte oproti iným štátom, veď bol som s tým všade možne. Mimochodom, prvá cesta bola do Chorvátska cez Bosnu a Hercegovinu. Prvýkrát, čo som do toho auta sadol, tak hneď sme išli celá rodina, tak nemali sme absolútne žiadne skúsenosti s elektromobilitou a povedali sme si, nejak dáme. A nejak sme dali. A bolo to v pohode. Není sa čoho báť. No dobre, v každom prípade je to tak, že v tej zime si to vypýta viac, ale to som chcel povedať, že vlastne na každom kúte, na každej benzínke všade sú nejaké chargery a dobíjacie stanice, ale aj tá Tesla, ktorá tu má slabé pokrytie, tak aj tá to má tak husto, že aj keby bolo minus 20, tak viem, že sa dostanem bez problémov po tých staniciach, že to bude trvať trošku dlhšie, že budem musieť mať minimálne, alebo pravdepodobne budem musieť mať 3 zastávky. Viem to, lebo keď som išiel v tých najvyšších zimách v januári, tak mi ukazovalo už tak tesný dojazd, že som si radšej na pár minút zastavil na Humpolci. Ale potom som si to vedel dobiť vlastne tak, že už som veľmi nestál nikde inde, alebo keď som chcel, ináč keď chcem ísť rýchlejšie, chcem skrátiť ten čas dobíjania, tak paradoxne stojím viac na viacerých miestach, dajme tomu na 4 bodoch, na 4 superchargeroch, kde ale na každom stávim 15 minút, alebo menej, proste jednoducho dokopy to vychádza menej, ako keď stojím dlhšie, lebo vždycky tam prídem s nejakými 5 až 10%, a vtedy to má najvyšší výkon, hej, takže to nabijem, ja neviem, do 40%, do 50 max a idem ďalej. Hej, akurát stihnem jednu kávu, 4 kávy po tej ceste, to je akurát 4 espreska, aj keď na tých pumpách sú všade hnusné, no ale prežijem. No ale dobre. A mám vlastne najrýchlejší čas, čiže v zime skoro jazdím takto skokovo, aby ten výkon na tejto babičke bol čo najvyšší a taký ešte akože relevantný. Lebo ono to začne nabíjať na tých 100, niekedy je 120, keď je dobre zahriatá baterka. A máme tu ďalšiu zápchu. Áno, je tu ďalšia zápcha. A ja idem dole z diaľnice, lebo na toto ja nemám nervy. Aha, ty si sa sem dobre dostal. No dobre. Takže čo, ozývam sa z Brna, teraz mi tu píše, že tam budem za hodinu a 18 minút, páne, na nebi, a tu idem už 2 hodiny 14. Toto není ani polka cesty, keď jazdím na to Slovensko, a ináč už sa mi to fakt nechce šoférovať. Viete, čo by som chcel najradšej? Normálne lietadlo. Ultralight, malý, v každej dedine je letisko. Tu by som bral blablakáristu jedného, hej. a lietal by som. Na 95-ku to som za 2 hodiny som v Lučenci. Z tej dediny, kde bývam. Žere to 7 litrov na 100 km, však jak auto benzínové. No. To by mi už možno stálo za to si to platiť, akože keď už platiť nejaké servisy a benzíny, tak tomu lietadlu, hej, ktoré sa dá kúpiť v pohode aj za 40 000 eur. Myslím, jazdené, letené. A tam mi to dáva zmysel, lebo tam doletím za 2-3 hodiny, hej? A nie za 9 alebo koľko, proste tam neexistujú zápchy. A hneď, však my máme v dedine letisko malé, tam sa viem zlietnúť
A v Lučenci je tiež perfektné letisko, kde viem pristať a bolo by to vyriešené, hej. A tam by som dal tie prachy do toho, že budem namiesto 9 hodín letieť 2 hodiny, dajme tomu. To by bolo fasa. No nič, to bude recenzia na budúce. Tak sa ozývam z Brna a my pomalinky teda máme 5 minút ešte k nabíjačke, k Superchargeru v Olympii, kde sme dojeli so spotrebou 18,4 a ja som teda nakoniec z diaľnice nezišiel tam, kde bola tá zápcha pri hlave, pretože ten výjazd bol tiež zapchatý a plus minus tie časy boli podobné, ale tá zápcha netrvala proste málo, ja som súrne už potreboval ísť na záchod. No a na tom záchode ako problém mali po tej zápche asi viacerí ľudia, takže na tej pumpe sme sa zdržali strašne dlho, kým sme sa všetci dostali na radu a podobne. Jednoducho som sa zdržal dobrú pol hodinu, mimochodom. Keby som nabíjal zatiaľ, tak som vlastne dobitý. No ale nenabíjal som. Chcel som vedieť teda, že koľko to bude do toho Brna. Do Brna prichádzame s 20%. V baterke, to znamená, vyrážal som s 98%. 78% sa žralo táto cesta na zimných pneumatikách. No ale dobre, no. Od tej pumpy, kde som bol za Jihlavou, som prešiel do teda 77 km skoro a tam mám priemernú spotrebu iba 15 kWh na 100 km s tým, že teda úprimne tam už je tá cesta z kopca a nešiel som, alebo boli úseky, keď som sa snažil 130 aj viac, ale potom už sa to spomaľovalo na 110, 115 už ku Brnu a podobne. No, ja sa teraz dostávam teda s takýmito číselnými hodnotami po reálne asi 3,5 hodinách jazdy čistej, to je čo už, do Brna na nabíjačku, kde si idem dať obed a zároveň sa pozrieme, sa pripojíme teda na nabíjačku a pozrieme sa na to, že koľko minút by sme potrebovali dobíjať na to, aby sme sa dostali do Trenčína, čo býva moja ďalšia zastávka. O trošku viac je to do Bratislavy, ktorá je celú cestu po diaľnici. Takže z tohoto sa dá usúdiť potom, že... A mimochodom nebude to určite veľa, lebo myslím si, že do Trenčína miniem tak 25% baterky, takže mi stačí nejakých 10%, to bude... To ja neviem, či sa oplatí teraz skúšať. Uvidíme. Tuto v Brne to treba takto obísť. Auto nám ukazuje, že máme 9 miest voľných na nabíjanie. Už mi dneska ukazovalo, že je tu len jedno miesto voľné, čo je teda, to som ešte nezažil. Ale zažil som tu veľakrát už plný, aj tento rozšírený Supercharger, lebo čím ďalej tým viacej autíčiek takto jazdí. A my sa pôjdeme pripojiť na nejakú tam V4, čo najposlednejšiu, lebo tá reštika, kde ja chodím rád, mexická, je práve na tejto strane. A tuto je nejaká, vedľa tejto červenej Tesly je taká istá čierna Tesla, jak moja. Tak sa tu takto zaparkneme. A za chvíľku, keď sa pripojím, budeme naspäť. Tak, ja som naspäť. Pozrieme sa na to. Aby som došiel do Trenčína, dojel, lepšie povedané, tak mi chýba 16%
baterky, aby som dojel s nulou. To znamená, že potrebujem nabiť aspoň 20-25%. Čo pri tejto rýchlosti 90 kW, no, prišiel som s baterkou 20% nabitou, by nemalo až tak dlho trvať. Tu mi auto ukazuje, že zbývajúci čas do konca nabíjenia je 20 minút, ale to preto, lebo tá Tesla je strašne konzervatívna a má pocit, že kým tam nebude mať buffer 20%, tak to je všetko zlé, ale ja väčšinou sa snažím dobiť tak, aby som mal v cieli zhruba niečo okolo 9-10%. Potom tie rýchlosti majú aký taký zmysel. Takže ale reálne si myslím, že tých 15 minút by som tu stať potreboval. A už máme len 15% má minus 15% do príchodu do Trenčína, 14 a celkom to akože, no, na to, že to je takáto babička, tak to celkom stúpa. Vlastne teraz, keby som si chcel ísť dať jedlo, tak to nestíham vôbec. Maximálne sa rýchlo ísť vyčúrať a naspäť, lebo tu kým prídem k záchodom, tak to trvá. V každom prípade ja si to jedlo idem dať a nabijem sa určite do viac ako len do príjazdu do Trenčína. Takže keď sa vrátim z jedla, tak si pozrieme, že za ako dlho som sa dobil. No, začali sme nabíjať, teraz je 13.09, myslím, že sme začali nabíjať 13.06. Tipujem, pozrieme si to presne vo videu. Potom tak uvidíme, za koľko minút budeme ako dobití. Zatiaľ sa nám dobili 4% a do Trenčína by sme prišli v úvodzovkách s minus 13. Tak ja si skočím na obed. Viete čo, mne to nedalo a po zhruba 10 minútach som si ešte tu v tom aute posedel. Tak ako za 10 minút to dobilo 15%, hej, ale pozrite, výkon už klesol iba na 70 kW. No a do Trenčína by sme sa tak dostali, možno, hej, na ďalší supercharger. Teraz to bude za pár sekúnd 10 minút, kedy by mi tam za chvíľku mala skočiť. A tu je 0, to znamená, že s nulou by som sa do Trenčína ajax tak dotrepal. No ale reálne ešte nejakých 5 minút bude treba počkať, aby som sa dostal aspoň na tých nejako plus 5%. Hej, to je už taká istotka, pokiaľ teda to nie je nejaká zima, kedy sa zozimuje, hej, postupne klesá teplota večer, vtedy to je veľmi na hrane. Ja si zvyknem počkať aj do tých plus 10%, radšej, aby to bolo také istejšie. Ale rozhodne nie do plus 20, ako to by chcela Tesla. No a teraz už idem na ten obed. Tak a ja v daždi, v úvodzovkách dobehávam rýchlejšou chôdzou, prudšou k Tesličke. Po 45 minútach, toľko mi trvalo okrem tých 10 minút, počas ktorých som bol v aute, tak mi trval obed, plus som si niečo malé kúpil, čo som potreboval a máme koľko? 70%. Za 45 minút toto autičko bolo schopné dobiť len 50% celej baterky. Jednoducho, tu vidíte tú technológiu, ktorá je už vlastne za Zenitom. Nabíjam teraz len v 70% nabíjam 24 kW. To je bída. Hej. Nastavil som sa teda do 80%, ale reálne by som už nečakal, je to proste strata času. Už dávno by som išiel. Ja som potom vyfotil v aplikácii, koľko to bolo pri 70%, pri 60, pardon, koľko to trvalo, to bolo myslím ešte pol hodinka, to bolo ešte ako tak, ale teraz to už ťahá fakt ako strašne slabo a nemá to zmysel. By the way, mám dokonca aj pocit, že
Ale asi je to len pocit, že sa to akože spomalilo ešte. Lebo keď som si povedal potom štatistiky v aplikácii, tak je to zhruba plus minus Alpinus to isté, ako to vždycky bolo. Tu je vidieť ten rozdiel, napríklad, teda budem sa opakovať, ak by som si mal dnes vyberať, že by som si mal teda kupovať znovu nejaké S-ko, tak by som si vybral 2016 plus ročník s tými baterkami 75D alebo 90D radšej. Na 90D mierim aj s tým X-om, kde to nabíjanie je už podstatne rýchlejšie a za 45 minút by som tu už dávno nemal čo robiť. Hej. To nehovorím o iných modernejších ešte autách alebo nových trojkách a podobne, hej, ktoré by boli za necelú polhodinku z tých 20 na 80%, hej, lebo za 25 minút boli nabité jednoducho za 20 a nie, že 45 minút treba stáť. Ale hovorím, dá sa to aj na týchto trasách, ktoré robím ja, obísť tým, že jednoducho nebudem tu stáť 45 minút, budem tu stáť len pol hodinu a potom ďalšiu pol hodinu na ďalšej zastávke. Alebo dokonca dá sa ísť ešte menej, ak budem nabíjať len tých 20-30%, ale budem viackrát stáť, hej. Takže to závisí, že na akých stojanoch, či ich treba moc zachádzať od diaľnice alebo nie. Proste treba sa takto naplánovať zároveň. Ale keby som mal napríklad z BlaBlaCaristu, tak mám obed zadarmo, teraz, ktorý som v úvozovkách, ktorý som teraz zaplatil. No ale takto ma teda ten obed stál nejakých tých 200 korún, ale auto sa na ďalšie kilometre a kilometre nabilo zadarmo, tak zázaž tak sa nesťažujem. Ale určite už toto nie je hodnota hodná 21. storočia. Proste, no, rozumieme sa. Nie je to pre každého, áno. Keby som s tým autom ale nemusel jazdiť po superchargeroch a takéto dlhé trasy, tak je mi to vlastne úplne jedno. Pretože nabíjam z 90% doma. Takto, v tomto režime nabíjam doma myslím len 29% a ostatné všetko sú supercharger, alebo mám tam ešte jedno miesto, kde tiež ale nabíjam zadarmo. No, niekedy to je proste otravné čakať, ale zároveň, ako vravím, aj teraz po 4 hodinách, mne vlastne tých 45 minút padlo úplne dobre. Nikde som sa nezdržoval zbytočne, dojedol som, vydýchol som si, kúpil som si nejakú blbosť a pokračujem ďalej. Keby som sa ponáhľal, tak vyrazím vlastne za tých prvých 15 minút, čo mi stačilo na dobitie, na to, aby som sa dostal napríklad do Trenčína. A tam by som musel nejakú polhodinku ďalšiu nabíjať, aby som sa dostal až do Lučenca, čo býva moja destinácia. Teraz idem len na otočku, idem do Oce Vaňkovka vyzdvihnúť deti a dáme si potom ešte nejaké kratšie nabíjanie niekde v Humpolci, alebo možno, že toto dojdem aj do Prahy s týmito percentami, kde si dáme nejaké kratšie nabíjanie, aby som dojel ke mne domů, že jo. Takže tak. Tak už cestujeme s deťmi z Brna naspäť a s tým 70% nabitím, ktoré som dosiahol po urputných 45 minútach nabíjania v Olympii, aj keď mi to teda nevadilo, lebo zatiaľ som si dal obed. Tak sa nachádzame momentálne 38 km pred dobíjaním, pred Vescom, kde prídeme s nejak 9% nabitou batériou. Pozrite na to auto. Má iba 3 kolesa, respektíve 2 kolesa. To je úprava Fiatu 500, ktorá sa dá priplatiť. Neviem, na čo to je, ale vyzerá to prapodivne a niekto si to aj tak nechá urobiť. Dobre, malá vsúka. V každom prípade čaká nás vo Vesci nejaká zhruba 15-minútová zastávka, kde potrebujem dobiť nejakých 20%, aby som mal dohromady nejakých 29-30%, aby som prišiel domov s nejakým bufferom 10% baterky. Takže toto bola moja otočka do Brna s týmto autom a
budúce si pozrieme, ako bude vyzerať tá cesta, ktorú robievam bežne, to znamená 650 km na Slovensko, aj so zastávkou buď v Trenčíne alebo v Bratislave. Tak sme zastali s 9% pred minútkou sme začali nabíjať na Vesci. Zatiaľ je tá rýchlosť celkom slušná. Už máme vlastne 12% a potrebujeme dobiť ešte minimálne 9, ale samozrejme lepšie bude takých 15 až 17%, aby sme prišli s nejakými percentami domov. Ale myslím si, že reálne za 10-15 minút môžeme pokračovať. V týchto nízkych hladinách nabitia je to ešte celkom použiteľné. Potom tá rýchlosť dosť rapidne klesne, ale to mne už je jedno, pretože si to dám na nočný prúd za 3 koruny na kWh nabíjať cez noc a ráno môžeme vyraziť na ďalšie výlety. Chceš byť na YouTube? Čaute. Aj syn hovorí, že je to tak. Áno. OK. Už len 8%.